Čaute ľudia, dneska vám poviem nejaké fakty o Brawl Stars. Tí, čo napríklad neotvárali start dropy, tie 5 legendary free, tak dostali takú tabulku hore a tam za 15 dní, keď to budeš hrať, tak dostaneš Edgara alebo toho, čo hádže tie mince. Dostávaš skiny 2 a dostaneš proste aj hypercharge, aj tak. A napríklad ja otvorím si Stu, alebo jak sa volá, či Grifa, alebo jak sa volá, a budem mať Leona. Ale ľudia, skúste napísať do komentára, kto je podľa vás lepší, Edgar alebo Leon. Keď Leon, dajte like, a keď Edgar, dajte odber. A keď vám je takto iný, tak napíšte mi do komentára a keď sa mi nejaký komentár bude ľúbiť, dám mu srdiečko a môžete si so mnou zahrať a tak. Takže zatím čaute. Tak zatím čus.